vážení obyvatelia Podolinci, vážení obyvateľky Podolinca, milé Podolinčatá, milé Podotínčatá, čiže mládež. Vítam vás na prvej diskusii na dnešnom našom milom stretnutí na Ekofestivale. A keďže troška meškáme, lebo pršalo, tak prejdeme hneď k veci. Máme diskusiu, že Podolinec 2036, mesto, kde chceme zostať žiť. Ja určite, Alenka si myslím, že chce. Paľo je Košičan, ale myslím si, že po dnešnom dni bude zvažovať, či sa nepresťahuje. Dovolte mi, aby som predstavila našich hostí. Takže vítam medzi nami architekta urbanistu Pavla Mesároša, ktorý keď mi diktoval, do ktorých všetkých projektov je zapojený, tak vypísala som to na plagát, ale je toho veľa. Paľo nám sám povie, čomu sa venuje. A prišiel na naše pozvanie preto, aby si pozrel tento verejný priestor a aby svojim odborným okom prispel do tej debaty o budúcnosti nášho mesta, o tom, čo je možné zmeniť na meste, čo to s ľuďmi robí, keď sa mesto mení tak, že na ňom participujú práve oni, že oni rozhodujú o tom, čo by sme v našom meste chceli zmeniť. A ďalej vítam pani prednostku, ktorá vlastne, keď sme sa bavili a skladali tento scenár, tak sme si hovorili, že my tu s Paľom sedíme ako dvaja ľudia, ktorí snívame o tom, ako toto mesto bude vyzerať o 10 rokov. A pani prednostka je tu na to, aby nás troška ako keby držala pri zemi a hovorila, aké máme možnosti a čo je tá realita. Ale super je, že stretneme sa niekde medzi. Čiže určite. A pozývame vás do tejto diskusie aj, aby vy ste vyjadrili určite potom tej diskusnej časti svoj názor na to, čo by ste chceli na meste zmeniť, čo musíme všetci spolu urobiť, aby sme tu chceli zostať všetci žiť. A nielen to, ale aby sa tu vracali mladí ľudia, ktorí odchádzajú za prácou, za školou do zahraničia, aby sa neskôr vracali a aby kvalitu, ktorú získajú niekde inde, pretavili do vlastne skvalitňovania života v našom meste. Mám tu, my si týkame všetci, tak si budeme týkať. Predstavila som vás tak oficiálne a budeme si týkať. Začnem, Paľo, tebou. Vítaj medzi nami v slobodnom kráľovskom meste Podolinec. Už si tu niekedy bol? Iba som prechádzal. Priznám sa, že nikdy som sa v Podolinici nezastavoval. Takže doteraz som to len vnímal, ako že existuje, ale nikdy som tomu nevenoval pozornosť. Tak, nemám otázku v scenári. Tešíš sa? Mám pre teba otázku, ktorú nemáš v scenári. Tým začneme. Povedz mi tvoj prvý dojem z Podolinca. Okrem toho, že pršalo. Tak práve to ma doviedlo iba na toto miesto. Takže to som nestihol viac preskúmať. Tak mi povedz dojem z tohto mesta. Ale toto je niečo úžasné, čo tu vidím. Je to hutné, silné, veľa energie cítiť na jednom bode a to je dôležité. Si myslím, že práve to tvorí potom tú komunitu, ľudia sa tak lepšie spoja. Je veľmi príjemný pocit a vidno tu akože takú prajnosť tomu celému, že taká energia tu je taká dobrá. Teším sa, že počujem toto od urbanistu, asi vieš, o čom hovoríš. Alenka, ty poznáš mesto zo svojej každodennej práce. Takže teba sa opýtam inak, čo považuješ v našom meste za najväčšiu hodnotu? Dobrý deň každému, s kým som sa nevidela. Určite našou najväčšou hodnotou je samotná komunita. Všetci, ktorí ste tu teraz okolo nás, lebo my sa môžeme snažiť v meste robiť čokoľvek, akokoľvek, vydávať akékoľvek množstvo energie, ale kým nie sú ľudia, ktorých to baví, ktorí prídu na to, čo my tvoríme a čo chceme ponúknuť, tak je to len od nás, ten nejaký výdaj. Čiže tá komunita, to, že sa tu stretneme, to, že žijeme v malom meste, takmer s každým sa poznáš, každému sa vieš pozdraviť ahoj a prehodiť slovo. Čiže určite tá komunita, tí ľudia, ktorí tu žijú. Podolinec je malé mesto, ale dá sa vnímať, to, že je malé, sa dá vnímať aj ako príležitosť. Ja som predtým bývala v Košiciach a tie Košice a Bratislava sú také metropoly, kde sa deje strašne veľa kultúrnych podujatí, sú aktívne komunity, študenti sa angažujú, pretože sú tam univerzity, ale hovorí sa často, Paľo, o problémoch malých miest, že malé miesta práve tieto aspekty, ktoré ja som vymenovala, nemajú. Tak sa ťa chcem opýtať, že aké výhody podľa teba má malé mesto? No je práve to, čo bolo spomenuté, že tí ľudia sa tu navzájom poznajú. A je to akoby, keď si to veľké mesto rozoberieme na maličké mestečka, tak vlastne tam sa deje niečo podobné, ale je to viac pomiešané, je tam veľa iných vzťahov a čokoľvek chcete vyriešiť je vlastne len komplikovanejšie. Takže tu, ak existuje práve také nastavenie a ľudia vedia komunikovať, to je to najdôležitejšie, že
sa rozprávajú, vedia si povedať navzájom, čo potrebujú, ako to vidia a smeruje to k nejakej diskusii, nie k nejakému negatívnemu, iba osočovaniu alebo niečo také, tak vtedy to môže naozaj vyrobiť pozitívnu budúcnosť. Takže ja si myslím, že tuto môže byť oveľa jednoduchšie ako v nejakých Košiciach. Aj keď tu možno nie je to toľko peňazí a neviem čoho, ale to nie je také dôležité. Ďakujem, Paľo. A keď tak môžem takú spoločnú otázku, že čo by sme podľa vás, môžeš Alenka, ty začať, mali rozvíjať v našom meste, aby mali mladí ľudia dôvod zostať, alebo aby mali dôvod sa vrátiť po štúdiu? Čo podľa teba by sme mali urobiť? Lebo my to vlastne všetci môžeme tu niečo asi spoločne zmeniť, ale čo by sme mali urobiť, aby chceli mladí ľudia ostať alebo sa vrátiť? Priznám sa, že keď som si v scenári tú otázku čítala niekoľkokrát, že dlho som sa nad ňou zamýšľala a vždy mi napadla odpoveď, ktorá rozvíjala tú predošlú. Myslím si, že mesto ako také ponúka na ten tvoj bežný každodenný život všetko, čo potrebuješ. A to, čo tu nie je, si myslím, že v blízkom okolí dokážeš nájsť. Čiže som sa na to pozerala tak inak. Prečo, aj moji súrodenci napríklad, odišli študovať a nevrátili sa do mesta? Určite je to práca, to jednoznačne. A potom aj možnosti bývania určite sú tiež veľmi dôležitým momentom, ale tretíkrát, keď som sa zamyslela nad otázkou, mi napadlo čosi úplne iné a to je možno budovanie takého vzťahu k rodnému mestu. Ak ho naozaj mám rád, to mesto, a mám k nemu vzťah, tak sa aj napriek tým prekážkam, práca a bývanie, vrátim do toho mesta a to, čo som sa naučila niekde inde, v nejakom väčšom meste, prinesiem a aplikujem tu, aby sa mi tu lepšie žilo. Čiže upgradeujem tú svoju odpoveď na to posledné. Budujme vzťah našim deťom k nášmu mestu. Super, veľmi, veľmi pekne. Čakala som úplne, že povieš nejakú veľmi takú ako strohú, nejakú ekonomickú, neviem odpoveď alebo čo, ale si ma prekvapila veľmi milo. Môžem aj tam sa tým smerom vybrať. A teraz teba sa opýtam ako urbanistu, ktorý nerozmýšľa o Podolince ako o meste, v ktorom žije, ale proste ako o meste. Hej, že teraz to zober ako tvoj pracovný nejaký objekt, tak sa teba chcem opýtať, že vlastne čo by to malé mesto malo robiť, aby tu mladí ľudia chceli zostať? Čo potrebuje také malé mesto, aby tu mladí ľudia chceli zostať? Z tvojich skúseností, keď plánujete mesta alebo robíte nejaké zmeny, čo je to, čo sa vám vidí, že ľudia potrebujú, že je potom dopyt a že to je niečo, čo pritiahne ľudí ostať v tom meste? No, čo ostať je téma toho, že prečo vlastne keď ľudia tu nemajú prostriedky, ako zarobiť, tak jasné, že hľadajú to miesto. Ale keď sa vedia vrátiť, a to je podľa mňa presne, čo bolo povedané, že ja by som to pomenoval, že je to pocit domova. Že ten človek potrebuje ho cítiť, zažiť a tam sa potom aj cíti dobre a chce sa vrátiť a rozvíjať rodinu alebo niečo ďalšie. A to potom prinesie samozrejme aj jeho angažovanosť, aby to rozvíjal. A tým pádom aj tú prácu tu prinesie, keď je na to šikovný, že vie vytvoriť vlastné podnikanie alebo niečo. No žiaľ, naša vláda funguje, ako funguje, čiže veľa tých vzťahov je, čo nevieme priamo ovplyvniť, ale to, keď sú priestory a ľudia, ktorí vytvoria tie priateľstvá, tie z detstva, väčšinou to sú tie najsilnejšie, tak ja si myslím, že to, čo najlepšie vytvorí ten vzťah k mestu alebo vôbec k budúcnosti akéhokoľvek miesta, je podporiť tým deťom vzťah k domovu. Hej, že vytvoriť im miesto, kde vytvoria priateľstva, kde zažijú tie najlepšie zážitky, ktoré sa s nimi potom budú ťahať celý život a to ich pritiahne kedykoľvek naspäť. Paľo, to je úplne fascinujúce, že ja sa opýtam urbanistu, že ty mi povieš, že ako čo by malo urobiť mesto, alebo aké sú tvoje skúsenosti, že aby tu ľudia zostali, aj mladí ľudia. A tiež by som čakala, že teraz mi povieš, že budeš hovoriť o brutálnej infraštruktúre a neviem čom všetkom a ty mi povieš takú človečinu, že sa rozum mi zastaví, že priateľstva a vzťahy. Hej, čiže úplne akože ja s tebou súhlasím, lebo podľa mňa mesto, veľa ľudí vníma mesto ako že mestský úrad a nejakí zamestnanci a to je mesto alebo budovy a cesty. A ja tvrdím, ale ja som historička, ale vidíme to v dejinách, že mesto tvoria ľudia. A že aj mesto vlastne pôvodne vzniklo ako civitas, že spoločenstvo nejakých ľudí, že to je úplne, že my si niekedy tie koncepty máme také, si to mýlime, že
mesto nie sú budovy a cesty a kanalizácia, ale že to sú tí ľudia, čo tam žijú, oni tvoria nejakú komunitu a to je to mesto. A že máme kde bývať, to je tiež super, nie? Že ako máme aj mestský úrad a všetko, ale že mesto sme my. A ty si mi to teraz potvrdil ako odborník, teším sa, že sme sa stretli v tom, ale počúvaj, ty tu teraz sedíš v stredovekom meste, sme v 21. storočí, ale sedíme v meste zo stredoveku, so stredovekými dejinami a sedíme na mieste, kde je taká stopa našej minulosti, ktorá výrazne akože tvorí identitu tohto mesta, a to je stredoveká hradba alebo hradobné opevnenie, ktoré je jedným z najstarších na Slovensku. A tak sa ťa chcem opýtať, že môže také historické dedičstvo, lebo častokrát máme pocit, hej, že tie mesta sa modernizujú a minule tu bola pani, ktorá povedala, prečo tú hradbu nezvalíte a nepostavíte si tu nejaké obchody. Tak sa chcem opýtať, môže mať historické dedičstvo mesta nejakú výhodu? Aká je tá výhoda toho, že žijeme v meste, ktoré vlastne má korene až v stredoveku a je to vlastne mestská pamiatková rezervácia. Môže to mať svoje výhody? Tak ja by som to porovnal k Talianom alebo k tým, ktorí toho majú ďaleko viac. Trápia sa s tými historickými budovami a nejakými kamennými stavbami, kde nefunguje kanál, nefunguje elektrika, nevedia to dobre hospodariť, ale predsa len to tam musí zostať. A majú k tomu svoj vzťah, čiže to je dôležitejšie. Tak si myslím, že práve preto to je potrebné aj možno zveľaďovať, ale akoby vytvoriť k tomu ten vzťah. Hej? To je zase o tom istom, ako medzi ľuďmi, tak si vytvárame vzťah aj k tomu miestu a tieto predmety alebo objekty alebo čokoľvek tu je, aj stromy a tak ďalej, to nám pomáha vlastne ten vzťah rozvíjať. A stretávame sa s tým, že pamiatkári často, oni majú svoju funkciu, chránia to kultúrne dedičstvo, a je to strašne dôležité, to kultúrne historické dedičstvo. A je to dôležité, lebo asi keby sme si všetci stavali aj tu na námestie hocičo, tak naše mesto už dnes nevyzerá tak, ako vyzerá, keby to oni nechránili. Čiže myslím si, že tá inštitúcia má svoj zmysel, ale vieš mi povedať ty ako urbanista, ako môžeme rozvíjať mesto, ktoré má takú historickú hodnotu a zároveň by sme tu chceli všetci žiť moderne. Je to možné? Dá sa toto spojiť? No, to je aj téma nášho krajsko-pamiatkového úradu, ktorý desiatky rokov funguje na rovnakých princípoch. Postupne, ale tiež takým veľmi skosnatelým spôsobom sa snaží aplikovať nové potreby. Zároveň im chýbajú aktualizácie ich myslenia. Že oni nie sú slobodní, pretože oni sú úradníci a riadia sa tým zákonom, ktorý si napísali pred 20 rokmi. Čiže aj oni sami vidia tú potrebu, že treba to meniť, treba sa na to ináč pozerať a zároveň naša legislatíva im to ešte stále akoby nedovoluje. Čiže oni sú takou brzdou v tej spoločnosti, v týchto historických mestách, my ich tak často vnímame. A na druhú stranu to vidím aj ako veľmi pozitívny fakt, lebo vždy, keď som s nimi spolupracoval, nie, že som bol na tej oponentskej strane, ale hľadáme ten spoločný dialog a ich akoby tie podmienky, ktoré tam boli postavené a tvoria niekedy taký ťažký rebus, že ako sa s tým vysporiadať, aby som dosiahol to, čo chcem, napríklad vysadiť stromy na ulici, kde oni povedia, že tam nesmú byť. A teraz to sú 10-ročné debaty, že áno, dojdeme až k tomu, že nakoniec tam tie stromy budú, pretože naozaj ich treba, oni vedia, že ich treba, len musíme nájsť spôsob, ako to interpretovať, aby to zohľadnilo tie pamiatkové potreby. To znamená, hej, výhľad na nejakú historickú časť alebo nejaký priehľad na panorámu, že tu nechceme stále vidieť tie kostolíky a nízke strechy. Takže tieto veci akoby treba pochopiť v takom nadnesenom zmysle a potom hľadať tú cestu takým nejakým hravejším spôsobom. A vtedy sa dá nájsť niečo, čo zrovna tam presne pasuje. Ďakujem, Paľo. Alenka, a teba sa chcem opýtať v tomto kontexte. Ty sa stretávaš s tým, že si obyvatelia mesta Podolinec to naše historické a kultúrne dedičstvo vážia a cenia si ho? Stretávaš sa s tým, alebo je ten efekt skôr opačný, že vlastne ľudia to neriešia, ich to nezaujíma, oni chcú mať parkovisko tam presne, kde bývajú, že by zaparkovali a mali 3 kroky do domu a je im jedno, čo tam bude. Povedz mi, aký je ten tvoj postoj, lebo ty v dennodennom kontakte si s obyvateľmi a my každý máme ako keby taký svoj výsek z toho, že jak sa tu žije a ty možno máš taký komplexný obraz, tak zopakujem otázku, že stretávaš sa s tým, že obyvateľia tohto mesta si vážia ten historický charakter? Aj áno, aj nie. Určite. Sú ľudia, ktorí si to vážia. Niekedy je možno dôležitejšie si to pripomenúť.
Niekedy naozaj žijeme tú našu každodennú realitu a my si to možno tak neuvedomujeme. Napríklad, dúfam, že budem hovoriť k veci, som mala tú možnosť sprevádzať tohtoročných tretiakov po Podolinci a ukázať im niečo v našom meste tak inak. A sama som si uvedomila, koľko vecí ešte neviem a ani si neuvedomujem, ktoré Podolinec ponúka z hľadiska histórie. A tým deťom sa to páčilo, aj pani učiteľkám sa to páčilo, čiže uvedomujú si to ľudia, dokážu to oceniť a aj si to vážia. Ale aby som bola aj realista, ak výjdem na baštu a na našom opevnení nájdem niekoľko porozbijaných fliaž a ja neviem iné odpady, tak neviem, neuvedomujú, nevážia? Ťažko povedať. Možno to súvisí s tým budovaním vzťahu k tomu mestu od mala. Pavel, ty si chcel dať čo povedať, Paľo, no povedz. Nie, že? Hej, ja k tomu viem doplniť jednu informáciu, s ktorou sme sa tiež potýkali, ale to je zase inšpirácia zo severských krajín, myslím, že Holandsko alebo Dánsko, že v rámci riešenia takýchto priestorov práve takým spôsobom, ako riešite teraz tou participáciou, sa snažili zistiť, že aké všelijaké potreby tí ľudia majú. A potom je tu skupina ľudí, ktorí majú potrebu tú fľašku tam proste rozbiť. A že proste im treť ten priestor, kde to môžu robiť. My už teraz všetci, čo tu sedíme, rozmýšľame, kde to spravíme. Ale akože áno, je to inšpiratívne. A sa to akože urobili to? Je to... Áno, a funguje to. Je to kontrolovateľné, je tam proste okolo toho samozrejme spektrum barov a neviem čoho, čo k tomu patrí a tým pádom tam je práve komunita, ktorá funguje takto. Vidíš, ďakujeme za tip. Alenka, ty už teraz rozmýšľaš, že čo, kde by to mohlo byť. Dáme potom hlasovať. Paľo, keď ťa mám na linke teraz, tak mi povedz, že sú nejaké atribúty toho, ako spoznáme kvalitný verejný priestor? Tak, že tam ľudia sú. Hej, to ako... Áno, tento začína byť kvalitným. Hej, ako potrebujete tam základné veci, hej, niekde si sadnúť občas, keďže sme tak zvyknutí. A tento prístrešok. Hej, a to je asi všetko, čo tak... Čiže mi chceš povedať, že indikátorom kvalitného priestoru v meste je to, že sú tam ľudia? Že keď prejdem po meste a je prázdne, tak to znamená, že niekde je problém, hej? Aj za bieleho dňa, hej? A keď... OK. Ale nie je to len o verejnom priestore, samozrejme aj o tej výchove, o tom vzťahu práve, že čo tí ľudia v tom priestore chcú robiť. Či len tadiaľ prechádzame, ako väčšina ulic je charakteristická tým a dlhodobo sme poznačení základnou premisou alebo tým poslaním dopravných inžinierov a celý dopravný aparát, zákony a okolo toho smerovali k tomu, aby bola zabezpečená plynulosť dopravy. Hej, a samozrejme, že sa brali do úvahy hlavne autá. A konečne pred 2 rokmi schválili zmenu legislatívy a podstatné alebo prioritu dostala bezpečnosť. Čiže vymenili slovo plynulosť za bezpečnosť a obracia sa postupne ten princíp. To, čo vidíme v západnej Európe alebo inde, kde ľudia dávajú prednosť chodcom a tak ďalej, celé je to len o tom. My sme tu žili celý čas v tom, že máme plynulo ísť a tým pádom ľudia myslia, že rýchlo. Okrem toho. Počúvaj, a mám tu na to nadväzujúcu otázku hneď, že vidíme aj v zahraničí a vieme to už aj porovnať, lebo niektoré mesta opúšťajú od toho, že auta môžu ísť všade a vytvárajú kvalitný priestor pre človeka. Tak si ťa chcem opýtať, že čo sa stane s mestom, keď väčšina priestoru patrí autám? Že ja som na začiatku začala tým, že mesto tvoria ľudia, ale vlastne väčšina našich miest a naše je tiež také, že vlastne môže sa dostať autom všade, hej, ale ten človek, ako keby, ja ti poviem ako matka, že my ideme po chodníku matky a držíme deti a ťaháme ich, aby nespadli z jednej, z druhej strany pod, lebo tu je akože veľmi rušná premávka, kamióny a všetko cez mesto, ale my nemáme ulicu, ktorá nepatrí autu, ale všetky ulice zatiaľ patria autám. Tak si ťa len chcem opýtať, že čo sa stane s našim mestom, keď vlastne väčšina priestoru verejného patrí autám? Tak bude to auto mesto ako je. No, ako keď to zostane tak pravdepodobne aut bude len viac. To je tak, ako vyrobíme viac miesta pre auta, tak ich bude viac. Keď vyrobíme viac miesta pre ľudí, tak ľudia začnú chodiť do toho miesta. A povedz mi, je nejaká poučka na to, že prečo sú parky a komunity a kvalitné verejné priestory pre ľudí dôležité pre rozvoj mesta? Viem, že poučka asi nie, ale tak vieš mi niečo akože sformulovať vlastné, že
Prečo je to dôležité? Hej, parky a komunity. No, keď najprv asi je potrebné mať komunitu a priestor, ktorý by mohla osídliť. Alebo dajme tomu, že máme priestor a ten začne zgrupovať nejakých ľudí, spájať. Jedno alebo druhé. Hej, že bude komunita a ona si hľadá niečo a im umožniť to. Dobre, máme tu nejaký priestor, skúste s tým niečo robiť. Máte to na 10 rokov zadarmo, uvidíme, čo sa stane. Alebo naopak, hej, že je nejaký priestor a chceme s tým niečo robiť, tak to je vlastne podobné ako teraz tu, že tu je nejaké miesto a hľadá sa jeho budúce využitie, že kto tu bude chodiť, prečo tu budú tí ľudia, čo tu budú robiť a jeho dlhodobú udržateľnosť nájsť tak, aby to vedel niekto obhospodariť. Čiže ten musí mať aj prostriedky na to, aby sa o ten priestor postaral. Tak aj celé mesto väčšinu financií vynakladá na to, aby vymienialo asfalt, aby proste udržiavalo tú celú infraštruktúru, ktorá je relatívne drahá a na ten množstvo obyvateľov, ktoré v tých malých mestách sú, je to extrémne drahé. Čiže musia prichádzať dotácie na to, aby sme tu vôbec mohli mať pekné cesty. Tie sú luxus, hej? My na to akoby nemáme, tí obyvateľia, ktorí v tom meste žijú, si to prakticky sami dovoliť nemôžu. Takže to je akoby nejaký presah, hej, že treba sa pozrieť na to ináč, že čo si vieme reálne v takomto mestečku dovoliť, tak to si robme, lebo potom všetky tie investície, ktoré prídu, tak oni si budú žiadať dlhodobo nejaké peniaze a nejakú energiu. A kto to bude potom udržiavať? Takže aj tu je dôležité sa zamýšľať presne nad tým, že aby toto vedelo profitovať natoľko, že vie tento priestor udržiavať, hej, každý rok 3-krát, 50-krát pokosiť, vytvoriť program, priniesť ľudí, zabezpečiť toalety, tie stoja vodu, energiu, upratovanie, všetko to má nejaký svoj režim, ktorý stojí financie a keď to má byť funkčný nejaké kultúrne centrum alebo čokoľvek v tom meste, tak musí to byť práve také kompaktné, hutné a jednoduché. Tu musím povedať, že my keď sme začali pretvárať tento priestor na nejaké komunitné miesto, kde sa môžeme jednoducho proste len stretávať, debatovať, robiť takéto veci, ako robíme teraz, že mesto nám veľmi vyšlo v ústrety a keď som bola na jednej konferencii v Poprade, tak tam som hovorila, tam bol taký anonymný dotazník, kde mali tí diskutéri zaškrtávať, že kde vidia najväčšie prekážky pri budovaní komunity v meste a všetci vždy zaškrtli samospráva okrem mňa, ale keďže to bolo anonymne, nikto nevedel, že ktoré je toto mesto, čo vo všetkých 10 otázkach vyšlo, že spolupráca so samosprávou je super, tak som potom na konci opýtala tá pani, že kto zaškrtol za každým, že s primátorom a s mestom je dobrá komunikácia a ja, že ja. A oni, že a vy ste odkiaľ? Ja, že z Podolinca. A potom celú debatu už len bolo o tom, že keď sa bavili, a potom aké sú ešte prekážky? Dobre, Podolinec teraz nediskutuje, lebo tam nie sú žiadne prekážky. A som tam ostala ako keby nejaký veľmi pozitívny príklad toho, ale teraz nechcem to ako keby, že prikrašľať alebo čo, ale naozaj je to tak, že s čím som prišla za vami, takže to bolo také, že jasné, robte, mesto je rado, že sa stretávate, všetko. Vždy mi povedali, kde môžu byť problémy. Niektoré som odignorovala, tak preto tu aj teraz dneska sedíme, lebo nedá sa niekedy inak, takže sú aj veci, ktoré by sme nemali robiť a sme ich spravili a uvidíme, aké budú tresty za to potom neskôr. Ale chcem povedať teraz, ale chcela som to povedať, aby to tu oznelo, lebo to tiež nie je samozrejme a sú mestá, kde vlastne sa povie vo vedení, že nie. A tí ľudia sedia doma, alebo proste neviem, čo robia, hej. Ale tu chcem poďakovať za tú ústretovosť, lebo aj vďaka tomu, že mesto tu s nami ako keby súznie, tak tu sedíme. Ale Alenka, teba sa chcem opýtať, že aké sú dnes možnosti mesta pri zlepšovaní verejných priestorov, lebo vypočuli sme si, čo by sme chceli, čo posúva to mesto dopredu, čo by tí obyvatelia vlastne mohli robiť, ale ty nám povedz, že aké možnosti má mesto pri zlepšovaní akože života v tomto meste a hneď druhá otázka, s akými prekážkami sa vlastne stretávate najčastejšie? Ďakujem za pochvalu. Tá otázka ide jedna s druhou, idú ruka v ruke, lebo možnosti sú nekonečné. Všetko, čo vidíme, čo treba zveľadiť, to všetko ja vnímam osobne ako možnosť. To sú možnosti mesta, čo všetko môžeme zlepšiť. Ale zároveň tie obrovské možnosti máme limitované niekoľkými prekážkami alebo faktormi, ktoré sa už buď ľahšie alebo ťažšie prekonávajú. Určite financie, no nebudeme si klamať, to je úplne najdôležitejšia položka. A potom aj samotná byrokracia. Ja našu krajinu tak nazývam, že my sme taká pečiatková krajina. To proste, kde nie je pečiatka, to není papier. Ten papier nemá hodnotu, bohužiaľ. Asi toto sú prekážky. Lebo mesto možností má. Naozaj sa dá sa zapojiť, ak chce.
čo si myslím, že chceme. Zatiaľ naozaj využívame všetky možnosti, ktoré sú. V mnohých úspešní sme, v mnohých nie sme, ale máme tie limity. Čiže to sú tie prekážky. Ďakujem, Alenka. A mám tu teraz takú otázku na vás, na obidvoch, ale začnem Paľom. Tento park nazývame Park Svätej Kingy a píšeme to na plagát, že Park Svätej Kingy a potom všetkým Podolinčanom vysvetľujeme, kde to je, lebo to vlastne nie je ešte Park Svätej Kingy, ale mal by byť. A Svätej Kingy preto, lebo to je poľská princezna, ktorá vlastne udelila mestu právo postaviť si hradby a spája sa to vlastne akože historicky s ňou, takže malo by to byť také prepojenie cezhraničné na Poľsko a historické a tak ďalej. Ale, Paľo, nachádzame sa v Parku Svätej Kingy a sa ťa chcem opýtať, že aký potenciál vidíš v tomto mieste? Tak je neobmedzený ako vo väčšine miest. Toto má veľký potenciál práve, že sú tu aj nejaké stromy, je tu tieň, je tu stodola alebo teda stavba, ktorá môže fungovať ako také zázemie pre park. To je vždy dôležité, že keď máte park, ktorý je len tráva alebo nejaké stromy, tak je to skôr ten lesopark, kde človek sa môže prejsť, ale nič tam neurobi. Čiže keď máte zázemie, akože je tam aj to, čo potrebujeme bežne, aj toalety a nejaká kuchynka, niečo zjesť, niečo vypiť, tak vtedy to začína mať ten život, ktorý dovolí tomu parku žiť non-stop. Aj ako, no dajme tomu, že dáme tomu nejaké limity, hej, ale mohol by. Takže ja myslím, že potenciál je. Hej, že to je dobré miesto v rámci aj kontaktu s celkom, hej, že tu človek ľahko príde. A potom to môže byť ten štart, ktorý vytvorí potom nejaký zámysel, hej, že ako to spojiť so zbytkom mesta, ako tu vytvoriť nejaké chodníky bezpečné, ako potom pracovať na tom, aby tie dôležité miesta v meste, ktoré ľudia majú navštevovať, tvorili nejakú sieť bodov, ktoré spoločne potom vytvoria taký prechádzkový, bezpečný priestor a ten na seba bude nadväzovať ďalšie služby. Hej, že treba vždy pri tom hľadať aj ten podnikateľský zámysel, že ponúkať tým, ktorí budú pri tých trasách, akoby na jednej strane trpieť nejakú vyššiu niečo, hej, že tam bude viac ľudí, no tak to brať ako pozitívne, aby z toho vedeli profitovať. Alenka, akú úlohu podľa teba môže mať tento park v živote mesta o 10 rokov? Ak zavriem oči a popustím úzdu svojej fantázie a predstavivosti, rôznu. Všetko to závisí od ľudí, ako sa k tomu budú stavať. Ja si tu viem predstaviť nádherný priestor a mať tu vonku svadbu, podobne ako vo vedľajšej dedinke vo Vyšných Ružbachoch. Čiže tie možnosti sú závislé od ľudí. Ako sa k tomu budú stavať, ako ten priestor budú chcieť využívať a ako k nemu budú pristupovať. Ďakujem. Dnes je taký deň, že my tu máme, alebo teda obyvatelia Podolinca majú dnes, podľa mojich poznatkov, prvýkrát možnosť zapojiť sa do participácie takej veľkej, komplexnej ohľadom toho, ako sa im žije v tomto meste. A máme tu takú mapu, kde komunitne mapujeme tie pocity obyvateľov, kde sa cítia bezpečne, kde sa boja, kde by chceli menej aut, kde viac zelenie, viac vody. Paľo, prečo je podľa teba dôležité nerozhodovať iba v meste, v kancelárii o tom, čo tu bude, vlastne z pozície primátora a poslancov, ale prečo je podľa teba dôležité pýtať sa všetkých ľudí, ako sa im žije v meste? Tak participácia má jeden základný podstatný jav je, že to je o demokracii. A práve to chceme podporiť, čiže ľudí naučiť, aby pochopili zmysel, prečo volia niekoho, prečo sa čo deje, to je ten začiatok a keď vidia, že tá participácia, to znamená aj podieľanie sa na rozhodovaní, je vyslaná zo strany politikov, alebo aj z kohokoľvek strany, ale potom je to tým politickou zastupiteľstvom nejak prijaté, a spracovávané, že to nie je akože len tak, že sme si porozprávali v krčme niečo, aj tak to nemá zmysel, tak to nie. Ale toto by malo mať tú váhu, že sa s tým budeme ďalej zaoberať, ako hovorím za zastupiteľstvo, hej, že to potom je reflektované, ľudia sa dozvedia neskôr o tom, že čo sa deje s ich myšlienkami, potrebami a to tvorí práve ten jednou z foriem dialógu. Lebo aké ešte máte možnosti povedať zastupiteľstvu? No napísať im listy, ale toto je také komunikatívne, že vieme konkrétne otázky riešiť spoločne. Sú tu témy, ku ktorým sa vyjadríme a spoločne nás vlastne začnú spájať. Hej, lebo väčšinou ľudia, keď niečo chcú riešiť, tak väčšinou vlastný problém, hej, že potrebuje vyriešiť, zmeniť lampu pred domom, alebo jem. Takže to sú detaily, ktoré netvoria. Starať sa o život obyvateľov v tom meste.
aby boli všetky skupiny obyvateľstva čo najviac maximálne spokojné. Nedá sa uspokojiť potreby všetkých na 100%, to nie je fyzicky možné, ale snažiť sa ten život mať čo najkomfortnejší pre všetkých. A v tomto smere mesto si teda vie zozbierať, keďže je tam veľa nálepiek, to znamená, že tých ľudí bolo viacej. Čiže mesto vie zistiť možno, kde sú jeho plusy, kde sú minusy, kde sú slabiny a vie tieto zmeny zapracovať, vie o nich diskutovať, či už nejaká príslušná komisia mestského zastupiteľstva a vie tú myšlienku pretlačiť ďalej vo forme rozpočtu, ako rozpočtovej položky, aby sa na to vyčlenili tie mestské peniažky na nejakú realizáciu a vie sa to teda reálne do tej realizácie preniesť. Ďakujem pekne. Mám na záver ešte, chcela by som potom dať priestor ľuďom. Chcem sa ešte na záver opýtať, že to mám otázku pre obidvoch rovnakú. Len ty budeš vlastne, Alenka, asi ináč trocha odpovedať zo svojej pozície, Paľo tiež. Čo by ste povedali ľuďom, ktorí si myslia, že ich názor nič nezmení? Lebo ja sa stretávam tu v Podolnici s tým, že ja som typ človeka, že ja si myslím, že môj názor môže akože zastaviť zemeguľu. Že ja som typ, že viem, že môžem čokoľvek zmeniť a vlastne pôsobenie na univerzite ma naučilo to, že aj vlastne ako historička viem, že najväčšie zmeny v dejinách to neboli nikdy masovky, že sa 1 000 000 ľudí prihlásilo a niečo spravilo, ale to urobil jeden jediný človek vždy, ktorý mal tú odvahu, odhodlanie, tú chuť a veril tomu tej svojej myšlienke. Čiže ja viem sama pre seba, že jeden človek môže zmeniť strašne veľa a že aj môj názor môže zmeniť čokoľvek. Ale čo by ste odkázali ľuďom, ktorí si myslia, že počkaj, na čo to je dobre, však to ja sám, keď poviem, čo je z toho. Hej? A ja sa stretávam často, aj keď tu budujeme hocičo, s tým, že ľudia povedia, ale toto sa nedá zmeniť, s tamtým sa nedá pohnúť. Toto sa vám nikdy nepodarí. To máme štandardne, každý jeden deň skoro začíname s tým, ale toto sa vám nemôže podariť. A my potom ideme a robíme to ďalej, hej. Čiže, Alenka, čo ty by si povedala obyvateľovi Podolinca, ktorý by povedal, môj názor aj tak nikdy nič nezmení? A Paľo, ty čo by si to povedal tak ako človek, ktorý sa zaoberá životom v meste a skvalitňovaním toho mesta, že či môže jeden človek niečo zmeniť? Skús, Alenka, ty prvá. Ja použijem taký citát z literárneho diela a nikto nie je ostrovom samým pre seba. Ja si myslím, že to hovorí dosť samo o sebe. A to môže na začiatku byť nejaký nápad, myšlienka jednotlivca. A tak to začína. A potom vo finále napríklad sedíme tu dnes. Tak toto je. Ja len, akože keď ten človek ten názor nepovie, tak naozaj nič nezmení. Lebo ani nemá záujem, takže nemusíme všetkých ľudí nútiť, aby svoj názor vyjadrili vtedy, lebo si myslíme, že to je potrebné. A niekedy na to potrebuje svoj čas. Takže asi treba aj to rešpektovať, že niekto proste ten názor nechce vyjadrovať. A keď vyjadrovať nejaký názor, tak sa snažiť o smerovanie k nejakej konštruktívnej, to znamená vecne, nie len akoby negatívne, ale aj zdôvodnenie, že prečo, že vieš, prečo sa to nedá a daj mi informácie, aby som vedel sa na to pripraviť, že prečo by sa to možno nedalo. Aby sme debatovali, nielen vlastne ukončili akýkoľvek rozhovor. Záverečná otázka. Keď si predstavíte Podolinec o 10 rokov, ako vyzerá Podolinec, ktorý môžeme nazvať, že to je úspešné mesto? Alenka. Má obyvateľov, má spokojných obyvateľov, takých, ktorí chcú žiť v meste, chcú niečo urobiť pre to mesto. A tým nemyslím nejaké veľké kroky alebo nejaké veľké veci. Pre mňa je činnosťou obyvateľov pre mesto aj to, že príde na akciu, ktorú mesto pripravuje, lebo pre nás to je obrovská dávka energie a snahy. A našou plácou je práve to, že tí ľudia prídu, že sa tá komunita spojí. Čiže to, že dokážu jednotlivé zložky, obyvatelia spolu komunikovať, pracovať. Neviem, mali sme napríklad Deň detí a to je úplne krásna ukážka toho, ako sa vie spojiť komunita, klub dôchodcov, mestský úrad, komisia mestského zastupiteľstva, kultúrna, hasiči, tí družstva, tí ľudia, ktorí sa k nám prihlasili do súťaže o najlepší guláš. Toto je úspešné mesto, v ktorom ľudia chcú byť a činia sa. Paľo? Čo, ja držím palce.
že by to išlo ďalej. Paľo, ale na vás musím prezadiť, ty tu máš niekde manželku Ivku, ktorá tu má dvojročného syna, neviem, nevidím ju tu teraz. A chcem ju tu Schovala sa ti za schovala, nevadí, chcela som ju zavolať. Ivka, tu si? Lebo Paľo sa tu tak skromne tvári, ale Ivke a Paľovi sa podarilo, alebo možno viac Ivke jak Paľovi, ty ma opravíš, v Košiciach premeniť prvú ulicu na School Street, školskú ulicu a dať prednosť dieťaťu pred autom. Dobre to hovorím? Bola tam viac predchádzajúcich snách, ktoré možno boli úspešnejšie ako tá ulica. A tam začala naša vlastne spolupráca na projekte Čas spomaliť. A pretože sme sa snažili zmierniť tranzit na jednej križovatke, ktorá bola nebezpečná, aj keď policajti tvrdili, že nebezpečná nie je, lebo tam nikto nezomrel. Ale nehôd tam bolo pravidelne množstvo. No až zrovna pri našej aktivite sa tam udiala smrteľná nehoda, no a už potom sa to akože zvalilo, ale išlo o zmenu organizácie dopravy, teda vyrobili sme z niečoho, čo bola taká kombinácia križovatiek, jeden kruhový objazd, iba zmenou značenia. Čiže kvázi lacné riešenie, aj keď stalo dosť veľa energie, extrémne veľa energie na práve tú popularizáciu, informovanie ľudí, komunikáciu s všetkými úradmi. Toto bolo neskutočne náročné. Ja si myslím, že tu máte obrovskú výhodu, že nemusíte krokovať mesiace s desiatkami rôznych inštitúcií, ale je tu jedna, ktorá proste to, čo potrebujete, si viete vyjednať veľmi rýchlo a jednoducho. Takže také veci by tu mohli byť prínosnejšie. No a potom sa spoločne dajú hľadať aj prostriedky, aj spôsoby, aj nejaká etapovosť, aj kadejaké možnosti. A School Street bola práve o tom, že tá tendencia nosiť ľudí do školy je všade. Autami? Autom, samozrejme, že teda chceme to dieťa bezpečne doviesť až pred dom, pred školu, pretože je tam veľa dopravy. Čiže to je automaticky sami sebe generujeme ešte nebezpečnejšie to miesto. Čiže čím viac ľudí pôjde autom do tej školy, tým to bude nebezpečnejšie, ale nakoniec všetci tam tým autom budú chcieť prísť, pretože si myslia, že ináč sa to už nedá urobiť. A tak treba to zase vrátiť a to už iba reštrikciou, že tí rodičia veľakrát to samozrejme vidia, chcú to zmeniť, ale oni sami k tomu nemôžu prísť, pretože tá sila tá je trošku inde. Čiže to musí urobiť niekto zhora. Áno, urobíme túto ulicu, takže našou spoločnou snahou sa podarilo, že mesto, teda úrad, proste nemusíme to špecifikovať, ale v spolupráci s nimi vlastne sa to podarilo zabezpečiť tak, že vzniklo tam nové dopravné značenie, teda ulica už nie je jedna je taká zvláštna ulica, že ona mala byť jednosmerná, ale je obojsmerná, veľa dopravy, veľa aut, nevedeli sa tam otáčať a tak ďalej. Takže vznikol tam presne definovaný priestor pre koridor pre dopravu, koridor pre chodcov, pre deti, pre vyloženie. Tieto základné prvky teda tam boli vytvorené a tým pádom akurát budeme robiť ten prieskum, že ako to je vnímané teraz verejnosťou. Čiže máme niečo pred tým, čo by ľudia chceli, niečo sa zrealizuje, dajme tomu, že ani to není 100% podľa našich predstav, a potom je nejaká reakcia, že teda malo to zmysel, nemalo, čo sa zlepšilo, čo ideme v ďalšom kroku urobiť. To, že tie značky nie sú tak. A je to téma, ktorú sme naštartovali a s ktorou sa chceme rozprávať s obyvateľmi mesta Podolinec, o ktorej teda, že sme na začiatku a zbierame rôzne názory, lebo ľudia sú niektorí zhrození a šokovaní a naháňajú nás tu že čo to z toho bude. A niektorí sa tešia, ale musím vám povedať tým, ktorí tu sedíte z Podolinca, že robíme si prieskum medzi deťmi. Hlasovanie zatiaľ je tak, že všetky sú za. Takže neviem, jak to dopadne, podľa toho, akú váhu dáme hlasu dieťaťa, ale zatiaľ všetky sú za. Takže rozmýšľame nad tými konceptami, ako by to mohlo byť, že rozprávame s mestom o tom, že či to je na pár hodín, to môže byť, alebo ráno, alebo po obede, alebo navždy, alebo ako. Čiže to teraz tak akože riešime tú debatu, lebo táto ulica sa prirodzene stáva takou, že sa tu hrajú deti teraz, lebo je často vyasfaltovaná. Je krásne povedať, že všetci sú vonku, tínedžeri sú vonku, švihadlá, korčule, kolo, bežky, kriedy. Potom idú autá, niektoré idú pomaly, niektoré nám ukazujú takto, že stretávame sa s kadejakými reakciami. A my sa snažíme teraz ako keby troška budovať tú takú osvetu, že možno by bolo zaujímavé urobiť Podolinec tak, že jedna ulica by mohla byť pre deti, aby naše deti nesedeli pri tabletoch a telefónoch a hrali sa vonku.
A viem, že Ivke sa to podarilo, neviem, Ivke som tu videla, ale sa mi skrýva. Aha, Ivka, sa ti to podarilo v Košiciach, to teraz riešim. Takže že tá iniciatíva, že vlastne nie je to tu prvýkrát, že funguje to niekde, deti sú tam šťastné, kreslia si celý deň do večera. A odkedy sme naštartovali túto tému medzi deťmi, tak samozrejme, že máme naháňajú, že kedy to bude. Tak len som chcela povedať, že mali sme v pláne dnes to urobiť, ale inšpektor, ktorý nám to mohol povoliť, je na PNK, ale ďalej budeme chodiť na mesto a budeme hľadať spoločný dátum, kedy pilotne chceme vyskúšať, zavrieť túto ulicu a pustiť tam na celý deň deti. Takže tým by som uzavrela vlastne tú našu debatu o tom, že čo sa dá a nedá robiť v našom meste, aké máme aj my vízie. A chcela by som dať priestor ľuďom, ktorí tu sedia a jedia, niektorí, či by sa chceli zapojiť do debaty o tom, že chcem vám nechať akože slobodu v tom, že môžete sa opýtať, na čo chcete aj architekta Páľa, aj pani prednostky, alebo aj nás, ale môže to byť aj taká ako keby indícia, že môžeme hovoriť o tom, že prečo naše mesto, napríklad, neviem, je tu málo mladých ľudí, alebo je tu problém s dopravou, alebo prečo ešte nemáme obchvat, alebo či by sme chceli menej aut, alebo kvalitného verejného priestoru. Že čokoľvek, čo vás teraz napadá, sa môžete opýtať, že prečo to nemáme, alebo čo s tým vieme robiť, alebo ak máte nejaký nápad, poďte s tým vonku do éteru. Takže vás vyzývam teraz tých, čo tu sedíte. Mal by niekto nejakú chuť sa zapojiť, povedať niečo, skúsenosti, priania, sny? Ja by som ešte mohol niečo dodať. Páľo, môžeš, ty si, hej. Lebo na tému toho, čo si začala, že detské ulice, a ja sa vrátim úplne na začiatok, čo si sa pýtala, že mi z toho vychádza, že je dôležité si povedať, čo sú také hlavné ciele. Nie len napríklad aj toho miesta jedného, ale keď hovoríme o tých školských uliciach a o bezpečnosti, tak si povedať, že aké to mesto má byť, hej, akoby v celku a potom tomu smerovať všetky aktivity. Čiže chceme bezpečné, tak ideme za tými krokmi, ako odstraňovať všetky prekážky, ako vybudovať tie priestory. A to, čo by bolo tu najlepšie, a práve to by tých ľudí vracalo naspäť, je práve to domov. Že chceme, aby to bol domov pre naše deti a toto povedať, že to je Podolinec. A vtedy budete smerovať k tomu, aby ste dosiahli ten cieľ. Pekné. Pekná bodka, hej, na záver. Díky, Paľo, za tento názor. Tak môžem aj vyvolávať. Ja by som chcela vyvolať, ale sa bojím, že keď vyvolám človeka, ktorého chcem vyvolať, že nebude chcieť povedať. No tak môžem sme sa bavili o tom, že keď nechce povedať svoj názor, no tak... Áno, tak vyvolám niekoho. Môžem vyvolať niekoho? Mám pani Piatníkovú. Lebo pani Piatníková pôsobí na meste a má dlhoročné skúsenosti a býva v Národnej kultúrnej pamiatke. Tak pani Piatníková, vy nám poďte nám povedať svoj názor na mesto alebo na to, čo by ste tu chceli zmeniť, alebo či ste sa už aj niečo pokúšali zmeniť a čo by to podľa vás ešte potrebovalo. Dobrý deň, všetkých zdravím. Som rada, že ste v takom hojnom počte. Bývam na námestí, no a takto, že je to pamiatková rezervácia, naše námestie. No a čo ma tak najviac mrzí, vlastne keď sa tak dívam z okna rovno z kuchyne, máme neskutočnú dopravu u nás, že vlastne žiadne pešie zóny, tak ako napríklad Levoča, alebo ja už aj dokonca aj v Kežmarku som videla nejakú trochu pešiu zónu. Ja viem, že to nejako nemôžeme zmeniť, lebo je nám hlavná cesta, ako hlavný úzol rovno cez pamiatkovú rezerváciu, čo je veľmi nešťastné, lebo nemáme vlastne obchvadanie a neviem, asi ďaleko dlho nebudeme mať, ale že by sme mohli nejak maličkými krokmi eliminovať tú autodopravu. A ja tu mám takú otázku na pána architekta, urbanistu. Ja si myslím, že to sú veľmi dôležití ľudia, ktorí akože vedia veľa poradiť, ako vlastne eliminovať dopravu. Napríklad určite má aj skúsenosti z pamiatkových rezervácií, alebo čo ja viem, Levoča je napríklad UNESCO. A tam je to úplne úžasné, ako takým príkladom, neviem, kedy ja tam dlhé roky chodím, tam bola naozaj autodoprava vo veľkom. A teraz vlastne ľudia si idú z kostola, sadnú si na kávičku, zmrzlinku, detičky si tam vypustia a hovorím, tak toto tu nie je možné u nás v Podolinci, hoci máme naozaj obrovský potenciál, lebo máme nádherný park, ktorý by sme si mohli ešte aj trošku rozšíriť. No a my takto ešte poviem ďalšiu vec. My sme vlastne akože za našu komisiu na ochranu životného prostredia
ktorú máme ako pri našom poslaneckom zbore. Musím povedať, že sa nám podarilo vlastne akože aj projektovú dokumentáciu záhradnej architektky, ktorá nám tu akože má spracovať v meste. Čiže dali sme to akože unblock na celé Mariánske námestie. To je ako prvá etapa a potom aj túto za hradbami, to bude druhá etapa a ešte aj za mestským úradom. No a verím, že sa nám to podarí, aby vlastne to malo hlavu petu, aby keď budeme vysádzať tú zeleň, aby to bolo pekné. A ja asi toľko. Ďakujem veľmi pekne. Tak máme tu otázku. Tak Paľo, to je dôležitá otázka. Vidíš, mala som sa ťa to ja opýtať, ale tak na to tu máme aj pani Piatníkovú. No? Však to je diskusia k tomu. Ja viem o týchto problémoch aj v iných mestách, to je veľmi podobné. A vždycky ide o, žiaľ, pri týchto dopravných záležitostiach majú prím títo dopraváci a policajti, ktorí považujú tú cestu v tej kategórii, ktorú majú napísanú v tých svojich zákonných trasách. Hej, že keď to pomenujú v územnom pláne ako miestna obslužná komunikácia, tak je to super, ale keď to dajú ako zberná komunikácia, tak máme problém, pretože zberná zbiera auta a už tam je veľmi limitované to, že aká rýchlosť, už to je proste čisto o nich, ako si to oni nadiktujú. A vlastne k tomu smerujú všetky naše zákony. Čiže oni sa menia, tá bezpečnosť je dôležitá a už aj na týchto cestách je to o tom, ako sa v tom územnom pláne definuje tá konkrétna cesta. A keď chce územný plán, aby to bola ukludnená komunikácia, kde síce pôjde 300 kamionov za deň, ale pôjdu 20 km rýchlosťou, tak dalo by sa to dosiahnuť, ale bude potrebné jednanie s najvyššími inštanciami. A akože treba asi to skúsiť. Lebo obchvat tu nebude tak skoro, čiže to je ďalších miliarda eur alebo koľko, hej, na nejaký obchvat okolo všetkých možných obcí okolo tu, takže to veľakrát akože tie investície, ktoré vidíme na Slovensku, že sa budujú diaľnice, budujú sa rôzne infraštruktúrne systémy, ktoré presne, čo som narážal na tú údržbu, oni budú nastať do budúcnosti obrovské peniaze. A kto to bude platiť a akým spôsobom to celé bude fungovať, to je niečo, čo nemusíme riešiť. Ja sa vždycky pri takýchto veciach pozerám do Švajčiarska, kde sa snažia o vlastné zdroje, všetko robiť z vlastných prostriedkov a pozrite sa, aké úzučky majú diaľnice. Hej, všade, kde nemusia nič naviac, neurobia. Ale kde to má byť, tak to urobia najkvalitnejšie, ako vedia a vedia, že to vydrží najdlhšie. A že to je lacnejšie aj na údržbu, aj na všetko, čo ich v budúcnosti to bude stať. Čiže to je veľmi rozumný prístup. Tak ja dúfam, že aj tu sa k tomu dostanete. To môže byť ten druhý bod. Domov a kvalitný. Domov a kvalitný, áno, domov a kvalitný, ale počúvajte, Podolinčania, ja odkedy som sa tu prisťahovala od roku 2019, počúvam o tom podolínskom obchvate. Čo to je pre Boha ten podolínsky obchvat? Kde to má byť? Kto o tom dačo vie? Lebo je taký plán, podľa mňa je taký plán, lebo veľa ľudí hovorí o podolínskom obchvate. Neviem, či ho takto dakedy už kde videl, alebo na papieri dal, alebo čo to je. Ale Alenka, ty vieš, že čo to je ten podolínsky obchvat? Lebo ja som počula, že má byť. Neviem o tom, že by mal Ja byť. ti poviem, aj kade som počula, lebo mi hovoril niekto určite, že má, ja presne ti poviem, kade má ísť. On má ísť, jak bol dakedy ten bazár a tam cez rieku Poprad a po druhej strane, dobre hovorím, také pletky sa ku mne dostali, tak si zapletkujeme troška na záver, že tam mal ísť po druhej strane a krásne mal odkloniť celú kamionovú dopravu a my by sme si tu urobili centrum s pešou zónou okolo rieky, panoramatickú oddychovú zónu s hlavičkami pri Poprade a kopu zelene a vtáky a všetko. A tak to bude, Alenka, teraz o pár rokov už to dobre vidím. Keď prižmúrim oči, hej. Čiže nevieme nič zatiaľ na meste o tom obchvate. Ja nie. To je dobrá správa. Ja za seba hovorím, ja zatiaľ nie. To počúvate, to je dobrá správa, Podolinčania, lebo to je niečo, o čo sa teraz môžeme začať snažiť. Lebo tu sme sa v parku stretli, zrobili sme si ekofestival a ďalší bod môže byť, že môžeme začať pracovať na podolinskom obchvate. Paľo, ty si myslíš, že iniciatíva na podolinský obchvat z dola je relevantná? No keď sa spojí Kežmarok a všetky mestá, ktoré sa do toho zapoja, ale existuje strategický plán investícií práve na tieto cesty, ktorý samozrejme mešká asi 25 rokov. Áno. Ale existuje, čiže niekde v poradovníku to je. Ale my ako participační obyvateľia môžeme sa zapojiť do toho a navrhnúť. Takže predbehnúť tie Hej, kroky. nie? Ale čo povieš? Je to? Prioritizovať Hej. skôr ako Ľubovňa bude Podolinec. Tak počúvajte, dneska tu máme emočnú mapu Podolínca a vymyslíme ďalšiu akciu, bude sa normálne volať, že Podolinský obchvat. A niečo k tomu vymyslíme. Pani Piatníková už tu ide zase. Nie,
idem len to povedať, že v územnom pláne sú dve verzie, je severný a južný obchvat. Ten severný je trošku komplikovaný. To, že to je v územnom pláne, áno, to nepopieram, Áno, len to ako že- ja o tú že reálnu je to časť. spracované, Realisticky, ale už niekoľko dlho rokov. hej, realisticky, či sa bavíme o tom, že je to možné, neviem. Ja len možno, keď v úvode si ma tak akože tu dávala za tú realistickú časť, ja poviem, že to zo sebou prináša aj to B. A to množstvo aut, ktoré sa tu mohlo zastaviť a sa tu bežne zastaví a si tu nakúpi a dá si tu zmrzlinu a dá si tu kávu alebo pizzu, sa tu nezastaví. Lebo nemali v pláne tadiaľ ísť, oni nepotrebujú ísť mestom, oni pôjdu obchvatom a ani tu už nikdy nezastavia. A ty si čo myslíš, Paľo? Ja si myslím, že je lepšie mať ten obchvat. Ako pre tú kamióny a túto dopravu, tí aj tak nezastavia. Čiže to nemá význam pre obec. A práve naopak vytvoriť ten priestor pre domácich, lebo najviac, ako Podolinec nemusí byť turistickou atrakciou. To práve môže byť krásne mesto na život pre ľudí, ktorí sa tu radi prisťahujú. Si myslím, že to je jeho väčší potenciál ako atraktívne turistické miesto. Ale to je tak, hej, treba to zohodnotiť a vytvoriť nejaké Takú rovnováhu, nie? hodnoty. Lebo on je aj turisticky atraktívny vlastne, aj ako, áno, kamionovú dopravu odkloniť, ale proste akože, že určite priorita by mala byť, aby nám sa tu žilo dobre, čo tu žijeme. A rozvíjať to aj turisticky, aby tu sem tam niekto prišiel. Veď teraz je veľmi známy ten taký slow turizmus, že ľudia vyhľadávajú práve že akože malé mestá, komunity, oni nechcú ísť do veľkých stredísk, neviem kde. A takže toto by mohla byť cesta. Ale no? Prídu sem skôr, keď tu bude kľud a keď tu bude práve tá hodnota, to kvalitné vnútorné prostredie toho mesta a služby, ktoré vedia navštíviť tí turisti, hej, lebo iba sa pozrieť na nejaké pamiatky zvonku, to ľudia až tak nebaví dlho, hej, že keď prechádzajú, tak dobre, ale si myslím, že toto má aj ekonomický prínos. My potrebujeme z hľadiska turizmu, vždycky hodnotíme, že koľko prenocovaných v tom meste zostane a ako dlho zostanú a ešte koľkokrát sa vrátia. A to mesto, ktoré že má vracajúcich sa turistov, ktorí prídu na týždeň, to je top. Neviem, či na Slovensku je. Tak my zatiaľ tam nie sme, lebo Podolinec nemá oficiálne žiadne ubytovacie kapacity. Ale to sú všetko také výzvy, ktoré nás čakajú podľa mňa, že urobiť z toho možno také ako komunitné turistické mesto, ale toto tu je 0. ročník debaty. Nazvali sme to, že Podolinec 2036, túto debatu. A chceli by sme ju robiť pravidelne, lebo keď sa tu budeme stretávať ľudia a rozprávať o tom, že čo môžeme v našom meste zmeniť, aj čo sa nám už podarilo zmeniť, tak to môže proste reálne posúvať niekde to mesto. Ale chcem povedať na margo toho na záver, že vyjde teraz vo vydavateľstve Žurnál, vydá takú knihu, volá sa Doma. A tá bola písaná minulý rok a tu sa zastavili fotograf s autorkou, ktorí počuli o našej komunite a vlastne napísali o nás jednu pasáž v tej knihe, že a odporúčajú turistom sa tu zastaviť, kde sa cítia ako doma a že ich tu nečaká masový turizmus, ani skakácie hrady, ani neviem čo, ale že im tu upečieme šišky a ich vieme niekde prenocovať a môžu vidieť krásne historické mesto. A vlastne my sme dlho nechápali, keď nás tu natáčali, ako sa sankujeme, že prečo nás vlastne akože fotia, že čo je na tom také výnimočné. A oni to z Bratislavy považovali za strašne výnimočné. A vlastne teraz sa ocitneme zrazu prvýkrát v knihe, ktorá pozýva turistov zo všadiaľ do týchto kútov pozrieť sa na krásne malé mesta a na ľudí, ktorí komunitne žijú a vedia ťa pohostiť na rýchlo čajom, kávou alebo čímkoľvek. Aj keď tu není to nejaký gastro, ale proste, že vieš, že vedia, že sú tu tí ľudia vítaní, že ten pocit doma tu vieme navodiť. To je to, čo aj ty celý čas rozprávaš, že čo možno by mohol byť potenciál tohto Podolinca, že nech sa tu my, ale aj ľudia, ktorí tu prídu, len tak cítia ako doma. To by mohla byť taká úplne ako jednoduchá naša úloha. Hej. A ešte k tej stratégii je dôležité dodať presne, čo si povedala, tú harmóniu medzi tým turizmom, aby sa z toho nedali tie Benátky, či ako sa to volalo kedysi? Hej. Nie. Toto tu? Atény nad Popradom. Atény, hej, lebo Atény už majú iné problémy, Hej. ale keď to budú stále ten Podolinec, akože máme dostatok aj miestnych obyvateľov, tá stabilná sila, aj ekonomická, aj energetická, aj všetko, čo proste dodáva tomu mestu život, to nie sú turisti, to sú tí miestni, ktorí každý deň niečo robia, idú do práce, riešia tu nejaké miestne veci. To je to, čo ten život mestu dáva. Hej? A vtedy tí turisti, keď ich tu je nejaké percento, také znesiteľné, tak vtedy sa tak stratia medzi tými miestnymi a vtedy to bude mať ten svoj, ten úmysel, ktorý tam je za tým. Ďakujem pekne, Paľo. Tak vyzývam ešte obyvateľov. Tam sa hlási pán Galaj. Som myslela, že ma sklamete, a sa neprihlásite, ale super, lebo ja som čakala, že vy budete ten, ktorý niečo... Tak poďte, pán Galaj, vás pozývam k mikrofónu.
Vy budete kričať z diaľky? Ja to poviem potom. No poďte, lebo vás nebude počuť. Ale dobre vyzeráte, takže tam už to vám odpustíme. Neviem, ako začať. Strašne veľa tém je otvorených. Vždy chcem začať, ja som bol decko, ja som ešte vyrastal, dá sa povedať, s prírodou. Odkedy je človek človekom, vždycky v prírode žil a z prírody život bol bez peňazí. Teraz, keď sa pozriem na tie malé deti, my dospelí máme im zabezpečiť ich budúcnosť. Ako my budeme, aby sme sa rozumeli. Keď sa pozriem na najmenšie dieťa, v čom je zlé? Čo je dneska počuť? Deti sú zlí. Poviem, nechcem detailne povedať. Záleží rodič, materská škola, základná škola, hej, to. Ale tém je toľko otvorených. Príklad, ja vám poviem, hej, budeme parky. Niekedy človek žil s prírodou a nepotreboval park. Ja som chodil bosý po lese. Je tu, chcem tým povedať, dobre, stačí toho, ale teraz budúcnosť. Čiže to decko teraz je závislé na príjme. Hej, ja som ešte vyrastal fakt bez peňazí. Vajíčka som menil za zemiakový cukor. To, keď sa tak zoberie. A život aj v tých veľkých mestách Nitra naspäť potrebujú stiahnuť ľudí. Tie historické domy sú náročné. Máme 3 teraz. Doprava. Koľko teraz z Podolinca chodí do Nemecka? 1-2 cestujú za robotov aj 1200 kilometrov. Čo bude s týma obchodníkmi? Hej? Bývalí poslanci povedali, hej, kompetencia mesta. Máme tu spústa. Ja zamestnávam 15 žien. 2 mi teraz odišli, už neberem, lebo nepotrebujem. Čo tým chcem povedať? Mesto tu dalo ako parko. Je problém s autami. Ja na bicykli viac najazdím, než na aute, hej? Ale zamyslíme sa čo bude s týma domami na námestí. Chceme turizmus. Ja keď chodím od rána do večera, krúžia tu 3-4 auta, karavany, nevidí miesto, ide preč. Sú tu kaviarničky, pizzeria, potraviny a bohužiaľ, tak keď sa pozrieme na tie deti, pracovná príležitosť, povedzme si otvorene, z čoho budú žiť. Narážam, a to nechcem tu otvárať tému, je problém s parkovaním, je všadiaľ, ale nechcem otvárať tie témy, dobre, ja si niektoré veci nebudem otvárať, dobre, je tu prenoska, čo sa uvarí v meste Podolnie, otvoríme tam, ale myslíme aj na tie deti, ako my vždycky zabezpečili dospelí budúcnosť tým deťom. Ďakujeme, pán Galajda. Tá téma, akože vidno, že to rezonuje, hej, že tie autá a to parkovanie a všetko, tak no. A deti, hej. Ale je to asi, všetko je to v tej téme, čo sme sa bavili, že keď sa budeme pozerať na naše mesto ako na mesto, kde chceme, aby sa dobre cítili naše deti, tak to je ten hlavný ako keby leitmotív toho, alebo ten náš spoločný menovateľ. Ten nás môže zjednotiť a vlastne rozmýšľame, čo môžeme urobiť preto, aby toto mesto bolo dobre pre naše deti, ktoré o chvíľku už budú väčšie a o nás sa starať, chceme, aby tu ostali pracovať, že to je vlastne tá spoločná niť, ktorá nás môže spojiť v tom spoločnom rozmýšľaní o budúcnosti nášho mesta. Chceš, Alenka, niečo povedať? Asi nie. Chce ešte niekto nejak zareagovať z ctených obyvateľov nášho mesta? Lebo ak nie, tak je to už taká hodinka, čo tu diskutujeme. Počasie sa zmenilo na veľmi pekné, my sa tu pražíme. Ďakujeme veľmi pekne našim hosťom. Ďakujem ti, Paľo, že si meral cestu z Košíc. Ostávaš na noc, tak si užiješ večerný život v našom meste. Veľmi sa teším. Máš sa na čo. Máš sa na čo. Za pozvanie hlavne, že som mal tú možnosť aj takto poctený, takouto odbornou alebo
ako významnou debatou, keďže je to taký 0. ročník a rád sa budem podieľať aj na ďalšom, aspoň z diaľky sledovať, keď sa nebude ináč, ale ja som k dispozícii aj. Áno, moje Paľo, to je aj skúsenosti preto... možno pomôžu, a možno nie, ale aspoň rád poviem svoj názor. Hej, Paľo, to je aj preto, že by sme ho chceli zapojiť do plánovania, vlastne, čo sa týka budúcnosti toho nášho mesta, alebo minimálne tohto miesta, tak uvidíme. A chcem sa poďakovať aj tebe, Alenka, lebo tu, keď ide vždy zástupca z mesta, to vždy je tak na takých debatách, tak ideš s kožou na trh a ty si tá, ktorá by tu mala byť. My by sme všetci mali na teba ukazovať, že čo vlastne ste ešte pre nás nespravili a máte spraviť. Ale si to zvládla veľmi pekne a chcem ti poďakovať za to, že si dodržala, čo sme sa na začiatku bavili, ešte predtým, kým začala diskusia, že si troška snívala so mnou. Že to nebolo až také celé realistické, ale že vidím, že to funguje, že ťa ťahám troška tým smerom, že poďme spolu lietať nad Podolíncom, jak tu sem tam niekto lieta, neviem kto. A pozerám sa na to mesto, že čo by sme tu mohli zmeniť. A chcem sa poďakovať všetkým, ktorí prišli na túto takúto prvú našu akciu, že my nikdy nevieme, koľko ľudí príde a kto príde, ale vidím tu opäť iné tvare, ako boli predtým na všetkých našich akciách. Tak sa chcem za to poďakovať, lebo bez vás vlastne to nefunguje. A už vopred vás pozývam na ďalšie naše akcie a na ďalšiu debatu o tomto meste, ktorú určite včas dáme vopred vedieť. Stanovíme témy, môže to byť ten obchvat, parkovanie, zeleň alebo čokoľvek, alebo naše deti. A verím, že takýmito spoločnými aktivitami na miestach, ktoré získavajú práve svoju identitu tým, že sa stretávame a s ľuďmi, ktorí tu plánujú žiť, ostať a chceli by tu mať aj svoje, teda vidieť vyrastať svoje deti, že takáto spolupráca bude mať zmysel a že postupne zmeníme naše mesto na mesto, kde sa bude chcieť vrácať každý a ešte sa dokonca tu aj z okolia prisťahovať. Ďakujem veľmi pekne mestu za podporu a ďakujem veľmi pekne Silvovi, že to celé zabezpečila, že to vlastne vďaka tebe môžu vidieť aj obyvateľia, ktorí neprišli, lebo sme to streamovali naživo a bude to zavesené na nete. Kto mal problém tu, tak tam sa môže v komentároch vyšantiť a povedať, čo si o tom myslí, lebo aj takí sme teraz a možno sa musíme znova naučiť spolu naživo rozprávať. A kým sa to naučíme, okomentujte videjko na YouTube, na mestskom kanáli a tam budeme zbierať tiež podnety od všetkých ostatných, ktorí neprišli. Ďakujem ešte raz veľmi pekne a najbližšie nás čaká diskusia o 17. Ja neviem, aký je čas, lebo troška máme skills, s riaditeľom Lesov mesta Podolnie s pánom Homolom, kde budeme troška hovoriť o vzťahu mesta a lesa a o lesoch, o ich práci, o všetkom, čo vlastne je užitočné pre mesto aj pre les. Ďakujem veľmi pekne. Díky.